No, tak som tu, dúfam, že máme aspoň zvuk a nejaký ten obraz. Tu je Vlado Portos, pozrieme sa na prvé dojmy z Take on Mars. Tí, čo to pozerajú na YouTube, ide o nahrávanie z Twitchu, takže dúfam, že všetko bude v jednom kuse. Keď niekto pozerá, tak poprosím do komentárov, či je vidieť obraz aj zvuk. Teraz by sa malo ukazovať menu, úplne v poriadku, dúfam. Idem pozrieť zatiaľ nejaké opšny, aby som, kým mi niekto napíše do chatu, či je všetko OK alebo nie. Zdravím Ezekiela. Tak jeho sa spýtam, že či je všetko v poriadku, či je vidieť stream aj hlas, či je počuť správne. Vidím, slyším, takže všetko v poriadku. Môžeme pokračovať na prvé dojmy z hry Take on Mars od českého štúdia Bohemia. Pozrieme sa do opšnou. Zatiaľ tu také toho moc není. A tu je to. Všetko na maximum. Zvuk môže byť. Je tu iba angličtina a titulky. Čakal by som, že tam bude aspoň čeština. Nevadí, nevadí. Podľa toho, čo som čítal, všetko je... Teda budú sa môcť dorobiť pluginy a všetko bude sa môcť modifikovať od povrchu, kam vlastne pôjdeme, po súčiastky, celé misie a podobne. Zdravím, Adam 452452. Ovládanie zistíme cestou. Tu budú addony, momentálne asi žiadne nie sú dostupné, predsa len je to early access. Stačí Adam. OK, Adam. Ale aj tak to bola sranda. 452452. Aha, tu sa dajú asi urobiť aj... Možno sa budú dať vyrobiť nové addony priamo v hre, lebo vidím, že to je nové, zmazať, zapnúť a poslať na Steam. Zaujímavé, teraz sa tu momentálne nedá nič robiť. Máme tu profil. Vlado Portos, to je dobré. Editor. Zatiaľ neviem, čo to robí, zistíme neskôr. Scenárie, pozrieme sa. Aha, to budú jednotlivé misie, predpokladám. Zdravím Samo 3P3. Poďme sa pozrieť. Tak tiež tam budem nie Samo 3P3, ale iba Samo. Dajme si hneď prvé, Space Program. Nová hra. Control room, from where you will send vehicles to the surface of Mars on various scientific missions. First off, you will be offered to choose between game time and real time. You may skip time if using game time, but time passes only as you play. The real time setting is a bit more hardcore and does not allow time skipping, instead working with real life time. This choice is given real time motionless. You may also disable automatic tutorials such as this one using the button at the bottom right of the tutorials menu. This menu may also be brought up at any point in the game using the shortcut key and serves as a useful reference in game. Zdravím Albie. Ak, ťažko sa mi to číta v tom zelenom. Albielus. Technological level. The tech level determines what equipment you have at your disposal and increases as you complete the various missions on Mars. Takže to bolo úvodné intro. Máme dve možnosti dokonca na v reálnom čase. Čo bude koľko, ja neviem, to si rozhodne vyskúšam, ale teraz si to dám na preskačku, že budeme môcť akcelerovať čas podľa toho, čo som pochopil, lebo v reálnom čase by sme tu boli asi pekne dlho. Zaujímavé ma, že jak dlho, ale potom tie misie naozaj sú, také, že týždeň tu za tým niekto musí sedieť a podobne. A pozdravujem Mišo.
Takže tu je ten náš výber. Použiť hrací čas, alebo teda čas hry, alebo skutočný čas. Mišo, nebol som tu dlho, lebo strašne veľa roboty som mal. Dneska mám zhodou okolností voľno. A čistou náhodou vyšla aj táto hra, tak som si povedal, a niekto mi to tuším aj odporučil na Facebooku, aby som urobil livestream. Teraz som to úplne 5-krát pustil a stiahol, takže vôbec neviem. Vôbec neviem, o čo vlastne presne ide, takže sa tiež vidím to 5-krát, jak vy. Takže dajme si teda tento k game time. To move between areas within the Mars X Space Agency, such as the map, click the appropriate areas on the screen. Alternatively, for faster navigation, use the corresponding buttons at the bottom of the screen. OK, čiže môžeme pobehovať po našom stredisku, takže toto bude asi ono. Čo tu máme? Môžeme preskočiť čas o 1 hodinu, aktuálny čas 13:58, to nesedí. Ja mám 3:58. Aha, UTC, takže tam bola chyba. Momentálny budget, toto vypadá ako SK. Máme 1000. No, to sa mi nezdá, že za to nekúpime ani nabíračku na zmrzlinu do NASA. Čo tu môžeme kliknúť? Tu nič. A, môžeme pozrieť na mapu. The map serves as a hub to access new missions as well as ongoing missions. From here, you will send vehicles to Mars as well as track your overall progress in exploration. Locations such as Victoria Crater, seen here, must firstly be unlocked to be accessed. This is because the satellite data must first be acquired, which requires some budget money to do so. Once we have the satellite data, we can see an overview of the location itself, displaying missions and vehicles on the surface. If we select a mission in the map, we can see general information about it, with more available in the mission details. Provided the mission does not have an assigned vehicle, we may send a new one to complete it, or assign a vehicle on the surface that is close by and can complete the tasks at hand. Keep in mind that the vehicle list to the right includes both vehicles nearby and vehicles that would need to be launched, but only displays those vehicles that can complete the tasks required. From here, we can also connect to vehicles that are already on the surface by either selecting them directly or selecting their mission and then pressing connect to vehicle. Also, should a vehicle be severely damaged and unusable, we can abandon it by selecting it and then pressing abandon vehicle. This will make its mission available for a new vehicle to complete. Lastly, should you choose to send a new vehicle, you may customize it by selecting vehicle details, followed by modify vehicle, which will take you to the rover lab for customization. OK. Momentálne teda máme dostupné nejaké misie a miesta, toto nemôžeme. Tu chýba asi popis k tomu Galactrater Desk. No to je podľa mňa premena, niekto zabudol dopísať popis k tomu. Victoria Crater a Kaiser Crater. Poďme Victoria. 300 tisíc za odomknutie, čiže tam to bolo vysvetlené, že odomknutie vlastne tým si zaplatíme spracovanie data a podobne z toho satelitu, čo nám tam lieta okolo. A Kaiser Crater je za 200 tisíc, to je drahé. Toľko mi ani nemám. Takže odomkneme si túto časť. A môžeme zoomovať. Toto mohli odtiaľ dať preč, to Early Access. Niekde tu mali dať na kraj beta, lebo mi to tam troška vadí. Aha, máme celkom pekný kráter. Čo je toto? Aha, čiže podľa toho, jak som to tu, počkaj, ešte to musím prečítať. Prišiel deň, aby sa ľudstvo
teda deň na, ľudstvo je na hranici historického bodu alebo zlomu. Prvé ľudské vozidlo pristane na povrchu našej susedskej planety, záhadného Marsu. Naša misia je pristáť s týmto vozítkom vnútri tohto Victoria kráteru. Pristávacia časť má za úlohu a analýzu atmosféry. Tiež by bolo dobre, keby pozbieralo nejaké obrázky. V podstate taký turista. A môžeme zmeniť názov? Jasne. Vlado Portos 1. Hopsný vykričník 1. Tak sa bude volať naše vozítko. Čože, dlhé meno? Má nejaké NASA ne... NASA nezvládne menej ako 12 písmenok pre vozítko, no hamba. Vlado Rich 1. Čože, je to stále veľa. Rich 1. No, môže byť. Čo ešte môžeme vybrať? Tu sú detaily o vozítku. Môžem tu niečo meniť? Nemôžem. Ale asi, že čo má všetko v sebe. Má tu analýza okolia, slabopríjmová anténa, si podľa toho, ako tu chápem, jeden foťák, to je asi na blízko a toto bude širokouhlý foťák. Proste taký Kodak v krabičke od papierovej. A môžeme upravovať tu na Modify Vehicle. Ó, super! Kerbal Space Program. Je tu aj test? Á, bomba. Jak to tu upravíme? Baterky, chemické baterky. Á, toto je všetko, čo potrebujeme. A toto je asi, že čo... mám v tom troška chaos. No, necháme to zatiaľ tak. Aha, tu sú jednotlivé... Všetci už... Launch, launch. OK, ideme na to. Launch vehicle. Čo mám robiť? Čo to bolo? Niečo puklo. Nič nevidím. Hen tam sú asi... To sú hviezdy. Čo mám robiť? Zatiaľ tu mám len šum. Pristávam v noci? Tu nemôžem nič prepnúť. A... Pomoc! Tu sa blíži tá štvorka nejak moc... 4 metre, 2 metre, to sa mi neľúbí. 2 metre čomu? 0,6 metrov sme pristáli? Slendermans. A...
Nič nevidím. Prečo nič nevidím? Moment, my sme určite pristali v noci. Mi to ukazuje všelijaké šípky, ale vôbec netuším, čo mám robiť. Moment. Pristám vajčku, my sme pristali v noci. Lebo teraz sa pozerám určite hore na... na hviezdy. A nejak zrýchlím čas. Určite tu bude nejaké options na to. Ha! Night Vision! Enko! Free fly, kamera, zoom... Aha, C-čkom sa prepína medzi tými... Aha! Kúkam, že žiadny tutoriál k tomu. Aktivuj svetlo. Naľavo. Naľavo mám svetlo? Naľavo. Počkajte. Enko? Night Vision. Aha. Dobre. Ani, že naľavo mám svetlo? Kde je hore? Čo to sakra toto? Lock. Ne. Myslím to tiež nič. Niečo vidíme. Okej. Písamačku sme zaparkovali tam v noci. Od tej strednej gule. Naľavo od tej strednej gule. To je buď toto, alebo toto. Tu to vidím, sa to fakt zapína svetlo. Moment. Bože, ale tá kamera je teda... Veľmi slabá. Ja neviem, taký Kodak v tej... A to svetlo, čo si kliká, len nejak asi nefunguje. Funguje, keď sa kúknem takto. Len je strašne slabé a tá kamera není boh vie čo. Keď sa pozriem s týmto... Ne, ani s tým ne. No, je to dosť realistické, až moc. Ma to vyhodilo, ani som nevedel, že čo robím. Aha, s týmto teda môžeme dostať... atmosféru, tak kliknem sem. Do not move instrument. Aha, nemôžem sa teraz hýbať a tu nám to dole... vcucáva nejakú atmosféru na analizáciu. Tá druhá kamera bola taká istá. Tá dosť slabá kvalita. Tu mi to ukazuje hore jedna, aj druhá. Tele aj táto širokouhla. Chcelo by to zrýchliť čas, aby sme boli cez deň. Určite bude lepší obraz. Takto v noci je naozaj zle vidieť. Stále nám to analyzuje. Chceli sme achievement. Blablabla, atmosféra, tlak na červenej planete je menej ako 1% atmosférického tlaku na planete Zemi. Kompozícia je carbon dioxide 95, nitrogen 3 a argon 1,6. Tam to asi nerozdýchame. Aha, teraz sme dostali vlastne level 2, máme lepšie súčiastky. No super. Temporary desert content coming soon, čiže to asi ešte nebude dorobené, predpokladám.
Moment, ešte v našej misii sme mali urobiť obrázky. Moment. Čo sme mali ale pofotiť? Tá kamera je strašná. Tak. Tuším, že nám to ukázalo taký štvorec, že kde sme mohli niečo odfotiť. Čo je tamto? A? To tak, ale to bude si lepšie na tú druhú kameru. Moment, ak sa naprepnem takto. A táto nerobí fotky, mám taký pocit. Ne, musím byť na tej, na tejto. OK, takže odfotíme si to, toto. Tok. Aha, čiže to musí byť zelené, tak už chápem. Tak. Mám taký pocit, že robíme 360. Prvé snímky. Ale to by chcel byť lepší obraz takto. Čo sme mali ešte v misii? Misia... 81% splnené. Photo of Rim. 25%. Čiže to ešte musíme dorobiť. Ešte musíme porobiť nejaké fotky. Á, sakra. Čo ešte nafotiť? Čo je toto tu vo vzduchu? Mám taký pocit, že to bude asi náš satelit. Sme už fotili toto? A? Neviete, koľko mám filmu? Začnem asi fotiť všetko poriadne. Počkaj, že by sa to... Aha! To mohol byť nejaký aspoň návod k tomu. Takže dá sa prepnúť medzi tými jednotlivými kamerami, takto, ja som sa, že... Ha! Super! Takže asi týmto nafotíme tú druhú časť. Ešte mi to hoď taký zelený pásik, pome. Á, super, máme to splnené. Ale sme splnili všetko, nie? Koľko máme? Misia... No, mission assigned. Takže, myslím, že úspešne. A teraz čo ale? Jako odtiaľ to vylezem. Môžem sa hýbať? Moment. Ja myslím, že tu sme... na nožičkách. Ne, toto sa nehýbe samo o sebe. Tam je nejaký šúter. Ha! Ja... tu nič nemôže mačknúť. Toto ovláda vozítko. A teraz čo? Štvrté tlačítko hore. Toto? Disconnect? A. Super, díky za pomoc. Máme, môžeme ísť teda zatiaľ do mapy a labáku, ako tak pozerám. Labák? Gravon.
budem robiť. Hm. Aha, takto. Troška nás to očistí. Automička. Toto mi pripomína strašne Kerbal Space program. Aha, tu si budeme môcť potom stavať pravdepodobne, keď máme viacej súčiastok, vlastné vozítka a taktiež asi z pluginov všelijakých, ktoré tam dorobia ostatní. Ha, sranda. Ale to sa pozriem, to si pozriem potom. Poďme pozrieť nejakú ďalšiu misiu. Tak dajme troška skip time. Ty mi ukazuje, že čas na Zemi, ale chcel by som vidieť, aby aj čas na... na Marse. Čo sa sakra deje? Aha, tu preskočili čas. Dá sa preskočiť viacej? Jak to posuniem? Aha, kolečko myši. Povedzme o 10, 11, 12 hodín mali by sme dostať možno deň. Je, tu máme to vozítko. Aha, kliknem na neho, tak nás to tam hodí k nemu. Stále máme noc. Ops, to som nechcel. Otázka je, že keď to vidím tu, či mi to bude ukazovať aj skutočný čas, teda... keď preskočím tu na čas, či mi to bude ukazovať zmenu času na tej sonde, teda na Marse. Buď to je furt noc, alebo sme to už preskočili. Pozrieme sa. Koľko trvá noc na Marse? Tak poďme ešte, skôrme si opäť hodín. Stále tma. Ukazuje mi to aj na mape? Kde? Á, toto bude ono. Sme pokiaľ to není čistý obrázok, keď sa toto hýbe, tak to by bolo super. Pozrieme sa o 9 hodín ďalej. Pohlo sa to. Takže predsa nám to ukazuje správne. Táto šedá časť je vlastne noc a táto svetlá bude deň. Čiže keď pôjdem späť, ty by sa mal byť už cez deň. Houston, máme problém. Je tu furt noc. Jak je to možné? Som si celkom istý, že by mala byť deň momentálne podľa mapy. Pretože sme tu.
A sme v svetlej zóne. A Ezekiel, že či mám zapnutú Night Vision? No to je možné, moment. Moment, tak. Né! Asi to crashlo. No jo, padlo to. Moment, hneď to znova pustím. Takto to má vyzerať. Toto som čakal v prvej misii. Hneď tam bez hlavy pad do temnoty. Je to predsa len early access, predpokladám beta. No toto chcem, toto presne teraz na začiatku ukazujú, čo... Jak by som si to predstavoval. Skús si vypnúť Night Vision, skúsim len čo tam mi znova nabehne hra. Dúfam, že sa to uložilo. Asi nie. To oni vychytajú všetky tie muchy, to som si určite istý. Dobre, takže máme problém, musíme to rýchlo spraviť znova. A už vieme, čo robíme, dáme si use game time. Toto zavrieme. Ideme sem. A chceme... Jo, to je tutoriál, áno. Chceme ísť sem, ale musíme preskočiť čas. Povedzme o... 8 hodín. Dúfam, že budeme mať deň. No, krásne ráno, ideme rovno tam. Bla bla bla, to sme všetko už pozreli na začiatku. Launch vehicle. Pome, šup. Ukladať si to musím sám, som zistil. Zase tu tmaja v ťahu. A, tam je nejaké svetlo. Môže tá kamera je taká zlá. A? Dal som C-čko, pozrieme si to aspoň zvonku. Prísam vačku, tá kamera bude na prd. Momentík, vypnem na chvíľku zvuk, lebo mám telefón. No, som späť. Takže sme pristáli. Zdá sa, že ešte ráno, ale vidíme toho viacej. Aspoň teda z tohto pohľadu. Aha, môžem fotiť aj odtiaľto. Či nie? A vpera čo urobíme, zoberieme tie vzorky. To by malo ísť rýchlo. Respektíve tak, jak predtým. Aha, tu nám ukazuje ten štvorec, že vlastne odkiaľ to môžeme zobrať. Zaujímavé.
No, šup šup, analyzuj. Ja myšku. A tu je. Tak, close. To sme čítali. Zavrieť, zavrieť. Zavrieť. Výborne. Dáme si pohľad z kamery. Tejtok. Poďme pohľadať tie veci na fotenie. Musí to byť zelené. Tiež nič. A, toto odfotíme. Toto. Ops, tu bolo niečo. Tak to ne. Toto tiež ne. A, toto. Ešte tu máme na fotenie. Dobre, to by sme mali splnené. Potom zmeníme na túto druhú kameru. A ešte musíme nafotiť z tejto. Hotovo. Mal by byť 100% misia úspešná. Misia, super. Odpojíme sa. A veľmi dôležitá vec, uložíme hru. Dobre, to sme uložili. Návrat do hry. A poďme priamo na druhú misiu. Dajme tomu ešte také 4 hodinky, aby sme mali viacej svetla. Dobre, tu musí byť jasný deň jak facka. Druhá misia sa zdá byť tu na kraji. Čo máme urobiť? Čiže musíme pristáť priamo tu na tomto mieste. Musíme zanalyzovať atmosféru a najdôležitejšia časť tejto misie je urobiť analýzu modrého, čo to je sand, piesku. A prípadne môžeme pofotiť, dajme rovno lunch. No, to už je lepšie. Máme kontrolu nad týmto vôbec? Mám prisávačku, šip... Alebo nemám. Točím tie satelity. Teraz neviem, či nad tým mám kontrolu, alebo nemám. Či to ide samé. Toto peskúmanie tváre na Marse, tak to by tam ešte malo byť, ináč neskôršie. Taktiež je tam možné pridať pluginmi rôzne miesta na Marse, s rôznymi, treba aj ruinami, čokoľvek. Takže o to určite nebude núdza. Predsa len tieto prvé misie sa podobajú viac na tie prvé reálne misie. Splňame misie, ani neviem ako. Škoda, že nemám kontrolu zatiaľ nad tým pristávaním, bola by väčšia sranda.
Jak to splním teraz? Týmto otáčam, nechýba nám niečo na tej lodi. Moment, prepnem sa do tohto. Aha, takto asi to budem musieť spraviť. Alebo nie? Nemôžem vôbec hýbať s touto časťou. Zaujímavé, nemôžem hýbať s kamerou. Moment, prepnem sa na túto. Aha, s touto môžem hýbať. Nemá sa tu nejak zaostrovať? Moment. A to ne. To je svetlo. Dole miesto Science Platform. Ha, a jasne. OK, OK, díky. A to sme odfotili, toto potrebujeme asi. Moment. A kamera nám troška blbne. Potrebujem sa natočiť správne. Tak. A... Buď som blbý, alebo to nejde. A, niečo sa hýbe. Ale čo? Robí sa niečo? Čo sa deje? Á, jasne, tunak dole, á, není to poriadne vidieť. Dole pod ozítkom tá kamera je na prd. Aha, takto vysuniem. No jasne, tunak to vidím na tejto kamere. Tak. Niečo sa deje zle. Aha, ja som nadvihol asi moc s tým vrtákom. Prečo to nemôžem zobrať? To nejde. Je, to je moment, letím niekam preč. Aha, čiže ono ma to automaticky zdvihne, keď to mám moc nízko. Malo by to teraz ísť. Aha, tu je ďalšia. No už to niečo robí, konečne. Bože. Chcel by to lepšiu tú kameru, nevidím pod to vôbec. Ako je to reálnejšie, ale... wow. Dobre, to sme zanalyzovali. Máme ďalšie... nástroje na... budúce misie. Že ešte musíme urobiť fotky.
mali by sme určite investovať do lepšie kamerové technológie, lebo toto je katastrofa. Aha, moment, musím sa tu asi prepnúť. Science platform. Aha, týmto sa vlastne prepína, že čo ovládam. No jasne. Už to dáva zmysel. Pofotíme tu tieto pixle. Hop. Dobre, splnili sme všetko? Zatiaľ, Mišo, zatiaľ nemám vozítko, čo vie jazdiť, aj keď myslím, že to je asi ďalšia misia. Toto boli tie prvé, kde sme vlastne pristáli na jednom mieste a otestovali čo a ako. Poďme sa pozrieť, že ide na ďalšiu misiu. A tu už je malý rover, s ktorým by sa dalo jazdiť. Môžeme ísť sem. Najlepšie asi do stredu, alebo by sme išli sem a odtiaľto potom týmto smerom. Poďme na to. Zas tá kamera nič moc. Wow, to je pekné. Teraz to ja kontrolujem alebo ne? Myslím, že nie. No to som čakal presne, že tam budú tieto balóny. V Kerbalu som robil také video s týmito balónmi, poskakoval som na mesiaci asi pol hodinu. Pekne, pomalinký. Aby nás to za chvíľu odstrihnúť. O, pekne, pekne. Ten pohľad z kamery B1 Wide celkom dobré. Tá kvalita je katastrofa, ale pridáva to na reále. To by sa malo teraz otvoriť. Dúfajme. To vozidlo je len toto, tento malý angličak k tomu. Za normálnych okolností by to nás sa takto nehala ešte asi týždeň. Všetko by sa otestovalo a potom by sme s tým mohli začať jazdiť. Ale nevadí, ideme rovno na to. Á, to je vzadu, dopredu. No rýchlosť na rekordy s tým nedáme. Ale aj tak si myslím, že to je rýchlejšie jak v reáli. Tuším, že tie prvé vozítka boli tak strašne pomalé, že trvalo hrozne dlho, kým niečo spravili. Predpokladám, že máme ísť k asi tejto žltej značke. Sa nám minia normálne baterka, keď tak pozerám tunak na boku. Som zvedel, že keď zastavím, sa bude aj dobíjať. Stop.
Dobije sa to? Moc sa to nedobíja teda. Analýza hotová, čiže nemusím nič vlastne robiť, stačí keď tam prídem. Čakal by som troška viacej. A jasne vidím, áno, máte pravdu, tu sú vo vás hodinách, koľko sa to dobíja. Máme tam ďalší bod našej misie, je 11 metrov tam a 5 metrov sem, poďme sem. Keď si tam pohľad z kamery, tak nič nevidím. Sami nechce veriť, že by mali také zlé kamery na tých vozítkach, však čo som videl obrázky z Marsu, tak boli úplne super HD kvalita. Ako je mi jasné, že to dávali dokopy strašne dlho, lebo to robilo vlastne po 10 cm a 10 cm alebo tak nejak, proste úplne malé kocečky a potom to pospájali. No ale podľa, to z tejto kamery, čo na tom vozítku, určite to neporobili. Idem pospátku? Tlačím Včko. Moment, otočím sa. Myslím, že u tohto to asi jedno, že ktorým smerom idem. Teraz mám komplet opačne, ale tlačítka. A moment, my tu máme, že offline kamery, dajú sa zapnúť? A ne, jak to zapnem? Ne. Čo je toto? Aha. S týmto nezapnem. Asi by som fakt musel dokúpiť a namontovať kamery. Mám tu možnosť na výber ešte niečoho? Ne, toto čisto... Kam to ide samé? Prečo mi bliká? Stop, stoj! Kam sa to samé rozbehlo? Aha, keď kliknem na to, tak to ide tým smerom. Á, jasne. Moment, doplníme túto misiu. Tiež si myslím, že sú tam lepšie kamery v tom v ďalšom režime, alebo keď sa dostanem už ďalej. To asi nebude ten šúter. Prečo mi blíka jedno koleso? Poďme. Kde to je pod šutrom? Jak sa tam mám dostať? To ukazuje, ale bližšie sa k tomu už nedostanem. Možno nám niečo chýba asi na vozítku. Asi by sme toto mali zavrtať a podobne. Ale myslím, že asi nemáme vybavenie pre to. Moment, asi to máme odfotiť. Moment, tak. Otočka. Ne, na druhú stranu. Ne, tak ani odfotiť to nemáme.
Čo máme vlastne v misii? Poďme sa pozrieť. Misia. Foto. Vlastne robí iba fotky. Takže poďme urobiť fotky. Cvak. Stop, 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 stop. Cvak. No, toč, toč, toč. Myslím, že nám zavádza shooter vo fotení. Poďme troška ďalej. A opačne. Na druhú stranu kúkam na chat v Twitchi a nevidím, kam idem. A nemám robotickú ruku, zdá sa. Prečo mi bliká to koleso vpredu? To by ma zaujímalo. Dúfam, že to nesvietí, že porucha. Dá sa tu ešte niečo odfotiť. Toč, toč, toč. Až sa ešte hentam. Poďme týmto smerom. Ops, ops, ops. Teraz natočiť sa potrebujem. Tak. Cvak. To sme už odfotili. No neviem, myslím, že sme nafotili všetko. Buď to nám chýbajú veci, alebo sme už všetko spravili a nejak sa nám bugla misia. To sme fotili všetko. Tu už není nič na fotenie. Ale vozítko ide strašne pomaly. Moment, čo máme v tejto misii ešte napísané? Odfotografuj dané miesto. Splnili sme to na 72%. Stále nám chýbajú potom teda nejaké tie... nejaké tie veci. Asi tu ešte miesto, čo sme neodfotili. Ale kde? Jedine hentam. Ahoj, Romulus, momentálne sme na Marse, áno, čo všetko sa tam robí, no zatiaľ sme, toto je koľká tá tretia misia, v prvých misiách sme pristáli na, len s takými nepohyblivými laboratóriami, odskúmali sme nejaké tie vzorky a teraz sme poprvýkrát máme možnosť jazdiť s vozítkom. Tento shooter sme asi neodfotili. Top. To sme odfotili.
Tuto, to je ono, to je ono. Splnili sme tuším misiu na 100%. Ne, 80, sakra. Moment. Urob analýzu, tak musíme zase niekam prísť, predpokladám. Otázka je kam? Nevidím tu navigačný bod. Kam mám ísť? Urob analýzu účinného cieľa. Ale kde je ten cieľ? Nevidím tu žiadny navigačný bod, kam by som sa mal trepať. Čo robí tá vec naľavo od normálneho HUD a kamera HUD úplne hore? A toto je na analyzovanie nejakých vzoriek. Bude to robotická ruka alebo podobne. A? Štandard HUD? Aha, čiže predsa len odstrepeme sa 11 metrov hentým smerom. Zaber! Ešte máme trocha šťavy, sa tam dotrepeme. No, u nás nechali mimozemšťania v kruhoch všelijaké super znaky a v obiliach. U nás nechali mimozemšťania v obiliach rôzne kruhy a my sme tu nechali takýto ovesnutý penis. Mám analyzovať kameň, už idem na to. Idem, pomaly sa tam trepem. Natočiť. A musíme ísť bližšie. Stop. To je pohľad zozadu. Ešte bližšie. Sa nám niečo urve. Prečo mi to píše, že to není v... Že by sme boli opačne otočení? Moment, skúsme sa narotovať. No však som tu! Kde má toto vozidlo predok, to by ma zaujímalo. No. Chcel by som sa byť takto? Stop. A teraz to píše ready. A konečne. Takže teraz sa nehýbať.
Aha, to musí byť úplne priamo na tom nalepené. No, analyzujeme, šup, šup. Takže mali by sme mať 100% úspech danej misii. Tu nám ešte prídu ďalšie veci, preto len je to ten Early Access. Pozrieme sa do... Všetko splnené. Odparkujeme troška ďalej od tohto šutra. A pôjdeme k našej základni a tam to odstavíme. Ja musím za chvíľku do roboty. Respektíve z domu urobiť nejakú robotu. Takže budem to musieť asi ukončiť, ale pozreli sme si aspoň tie tri základné misie. Teda základné, tie prvé. A ďalšie videá potom pribudnú už na priamo YouTube. Kašli na robotu. Lenže tá robota mi platí účty. Keby som nemusel, tak to nerobím. Op. Tak. Tu sa odparkujeme. Tak, to je moc. Výborne. Vyrovnať. A tu necháme odparkované naše vozítko. Dobre, takže dúfam, že sa vám táto ukážka, prvé dojmy z Take on Mars páčilo. Všetkých pozdravujem. Nezabudni uložiť, presne tak, nezabudni uložiť. Save game, není tam žiadny autosave. Ďakujem za upozornenie, takže pozdravujem všetkých na Twitchi. A uvidíme sa neskôr, majte sa.